pre rodičov, ktorým deti odrástli. Bol by som rád, keby žijete tak okolí Vrbového, niečo také. Skoro, že menšie by sa dalo povedať. Také štvorizbové. Hľadáme dom vhodný aj pre vnúčatá. Pozemok aký veľký by mal byť? Taký štandardný, aby sa tam zmestil ten bazén pre vnúčence. No rozpočet je 170 000. Max. Max. Strop. Strop. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.